Ústrednou sieňou kaštieľa, ktorý postavili Madáčovi rodičia po roku 1810, je veľká sieň, z ktorej sa priamo dá vchádzať do parku. Pred dverami, ktoré sú ako balkónové dvere, je malé schodište a tak miestnosť bola priamo s parkom spojená. Táto miestnosť sa v Madáčovom období používala ako prijímacia miestnosť, ale nie v zmysle salóna, bola tu skorej jedáleň. Rodina ju volala palota, čo po slovensky by znamenalo palác, ale v skutočnosti to bolo len vyzdvihnutie akoby formy a funkcie tejto miestnosti. Vie sa, že tu bol veľký jedálenský stôl, bolo tu množstvo stoličiek, pri stenách stáli buď etažéry, na ktorých boli vystavené rôzne kusy fajnového porcelánu a skla, bola tu jedna skriňa, ktorá pripomínala kredenc, boli tu ďalšie zariadenie, bola tu veľká kachlová pec, aby tu aj v zime bolo možné zakúriť. Miestnosť obsahovala aj klavír, na ktorom hrala nielen Madáčova mama, ale určite aj ďalšie členky rodiny, Madáčové sestry, potom jeho neter, možno aj jeho céry. Madáč sa rozviedol so svojou prvou manželkou, ale deti mu zostali na výchovu. Jedna z dcér nakoniec skončila v ústave, pretože nebola celkom normálna, druhá dcéra sa vydala, mala potomkov. Madáčovská rodina túto miestnosť používala aj predtým. Vie sa napríklad, že jedna z Madáčových sestier práve v tejto miestnosti mala svadbu. Miestnosť bola zariadená v štýle polovice 19. storočia, možno to bol ešte nábytok, ktorý používala Madáčova mama. Spomínal som klavír, ktorý sa síce nezachoval, ale dnes v expozícii Slovenského národného múzea je tu iný klavír, ktorý darovala tomuto múzeu práve jedna z potomkyň Madáča. Je to pani, ktorá žije v Košiciach a ktorá je potomkyňa jeho Madáčovej céry Jolanky. Táto dáma je lekárka a keďže v jej rodine sa zachoval klavír, ktorý síce Madáč nikdy nevidel, ale bol kúpený pravdepodobne pre Madáčovú vnučku, tak Slovenské národné múzeum z Ďachov tento klavír prijalo. Je to klavír, ktorý bol vyrobený vo Viedni, známou viedenskou firmou na konci 19. storočia a táto firma ho cez obchod v Budapešti predala práve niekomu do Banskej Bystrice, pravdepodobne priamo potomkyni Madáča. Klavír je zrekonštruovaný, je funkčný, dá sa dodnes používať. Miestnosť je zreštaurovaná jej klemba, sú zreštaurované jej dvere a medzi oknami sa nachádzajú dve veľké zrkadlá, ktoré sú síce nové, ale také tu boli aj v 19. storočí. Zrkadlá mali za úlohu nie len poskytnúť možnosť niekomu pozrieť sa do zrkadla, ale súčasne rozširovali priestor a rozptylovali aj svetlo, ktoré prichádzalo len cez tri pomerne úzke okná z južnej strany. Miestnosť bola teda zariadená pôvodne ako jedáleň, dnes je zariadená ako prednášková či slávnostná miestnosť, ale nábytok je pohyblivý, dá sa kedykoľvek vymeniť a v tejto miestnosti sa dajú konať napríklad aj civilné sobáše.